Dobre, včera sme skončili tu a v tomto biome nebeskom, kde sme vytrhli to srdce. No a jediné, čo nám ostáva, je ísť naspäť k tomu mlžnému, tam niečo svieti, k tomu do stredu bažiny, kde môžeme, sa nič nezmenilo. To by stalo za toto okúknúť, že či sa tu niečo nezmenilo, vieš, tie stavbe. Tu budú všade tí duchovia, podľa mňa, ale... No jasné, toto spadlo, takže sa ďalej nedostanem už. Či? Nedostanem sa ďalej, okej, toto zrútili. Okej. A tá socha nie je nejako poškodená? Nie, socha je v pohode. Sochu nechali úplne v pohodičke. Na to, aby si Manmong boostil skill, musíš skill mať. Stačí mať čokoľvek väčšie ako 0. Keď máš 0 celá čokoľvek. Asi nepotrebujem. Sú ľukostrelky, nie? Asi pohode, asi nepotrebujem zabíjať všetkých. Asi pohode. Bude tu nejaká skratka, alebo... Uvidím, že čo sa zmenilo tu vonku. Celý tento biome, hej, toto je zasypané, jasné, oni zhodili... Aha, už som sa zbal, že som tu zaseknutý. Stále tam cítim, stále tam... Pože, nemôžem rozprávať, mi to vypadne z úst. Môžem ísť iba tajto. Jasné, je tu ten... A, niečo tam je, niečo tam svieti. A, to je ten, jasné, to je ten starý teleport, ktorý je zasypaný, okej. Okay. Tu je niekde duch, chce ísť na mňa. Jebe, tam je ten starý teleport, ktorý tu bol, ale je zasypaný. K nemu sa nedostaneme. Namyklím si. Krásne bať, že ako budeš tráviť víkend, budeme prerábať u nás sieť vnútornú, tu je typek, oni Zeus tu je. Ale asi nám to je jedno. Budeme prerábať sieť u nás doma, lebo je trošku na prd urobená. A... No. Poviem, čo je tu inak. Je to tu celé škaredé, no. Keby idem sem a zapnem fotorežim, môžem tú hru, môžem vypnúť ten fog? No, takto pekne toto vyzeralo predtým, ešte trošku svetla. A dívajte, čo s tým spravilo, no. Všetko je zničené. Sú dvaja Zeusovia, ale mne stačí okolo nich prejsť, takže to mi je jedno. Chlapci, dajte mi pokoj. Aha, tu je, počkaj, to je zavreté, není, dobre. Ideme k tete, nech sa nám to reštartuje všetko. Všetko máme kúpené. A tu už si vlastne nemáme ničo kúpiť, takže je to pohoda. Inú zbraň nechcem.
vylepšiť si ju, nemôžem toto, neviem, kde mám nájsť to tretie, ten Solemn Offering, neviem, kde mám nájsť tretí. No, asi pohoda. Môžeme ísť von. Budú tam tí jedovatí, ale to úplne pohodičko zvládneme, to nie je žiaden problém. Ako sa majeli, dobre. Ale pamätaj. Takže GG, ty odporný parchan, musím sa napiť. Ako nechutí to dobre, no. Je tam cítiť fakt malinko tej chute. A veľa nechute. Ja idem ešte pozrieť k tejto typke do toho obchodu. Či sa náhodou nedá kúpiť ešte ten druhý. Sorry, že rozprávam tak divne, ale proste mám to v úbe. To je niečo iné, no, toto. Tak nič, to nekúpim už. Môžem kúpiť za 250 tarov. Môžem kúpiť tieto tary, no. To mi jedno. Tary ho nejako nemusím, takže tary kupovať nejdeme. Ja to mám v hubie, no, veď mám, však... Ale je to také, že... Ako není to niečo, čo si dáš, keď si chceš spraviť chuť, no. Uj. To bude 300 tých jedovatých. Budú to či nie? Ešte jeden ten Solemn Offering by som odrevoval. Fulgrim Outskirts, okej. Okay. Tu to znova zabliká. Tu to medzi tými stromami. Nie? Dobre. Teraz za chvíľku za rohom. No, blikni. Tak. Dobre, huby. Mám, nemám, dozvieme sa pri reklamnej pauze. Ono to je horké, strašne som čakal, že to bude sladké, keď som to mal, ja úplne tiež, Marko. Úplne, počkaj, tam niečo je hore, kámo. Musím sa dostať hore, je tam... Ja sa tam dostanem, z druhej strany. Podarím sa dostať hore, je tam jedna tá loknutá žabia čestka. Aha. Obocen ty parchant. Tam hore je jedna čestka ešte, musíme sa k nej dostať. Kámo, to nemá konca ten oný. Aha. Som to nemal dobité ešte, preto som neskamenil, moja chyba. Ale mám čestku. A dostal som takmer úplne zbytočnosti, super, som nadšený. Môžem sa aspoň raz ubrániť, prosím. Nie. Nie. Proste ja sa to chcem naučiť, vieš? Ale asi kašľam na to, už mi to jedno, no. Dobre. Ale proti jedu by som si mohol lupnúť hubičku. Hubičku proti jedu, lebo... O ne, títo keď nám dávajú hity, jedovatý, tak no je dobre. Fuj. Namiesto bagetky. Incest noted. Prečo incest? Má mi...
Akože Miu. No vidíte, tu je jedna zamknutá, ja som to vedel. Kámo, on bude mŕtvý, že? Nie, žije. Iba glimpsy. Dúfal som v niečo lepšie, no nevadí. Nevadí. Mami. Tam je Grisha, tu sme už zabili. Potrebujeme sa teraz dostať k tomu veľkého zabiť ho a to je všetko už tu, ako tá hra už nám nemá čo ponúknuť, hej. Myslím, že tu ešte jeden, jop. Asi jednu vec by som malinko zmenil, keď už budeme tam. Bude zvoniť, že? Bude zvoniť. Zvoláva nás. Chlapci, ja by som vás pozabil už 3000 krát, ale nemám na vás čas. Yes. No, zase zvoní. To nemá konca. To nemá konca. Tento môže dávať preč hmlu a toto je podľa mňa ten fight s ním. A ja som, čo som to chcel? Čo som to chcel? Zamysli sa, čo som to chcel? Niečo som chcel. A už viem. Chcel som si u nej zmeniť. Yes. Chcel som si u nej zmeniť. Niečo. Čo som chcel zmeniť? Toto. Že chcem tu prvý ten útok za lacnejšie. To znamená ten obyčajný mechanický osteň. Nie ten ohnivý. Hej. Tento chcem. Vylepšený. Pretože dáva o mnoho väčší damage ako tento. Tento ťa iba zapáli. Ale tento ti reálne dá damage. No. Skôr bol si voliť. Ja nemám české občianstvo a nemôžem voliť. Ja nemám české občianstvo, takže ja voliť nemôžem. No. Asi pojme k nemu hore, nemáme to čo odkladať, no. Tak. Tarnish Seal. Čo sme dostali, nejakú vec? Jasné. OK, čiže on z toho... Čiže môžeme mať ľadové, ohnivé a to pár obyčajné. Odídeme, vrátime sa naspäť. Tak mu dáme ešte to posledné. Pardon. Pull the secret gun away from the prisoner. Stay back. I will not waste this divine gift. Yes. Cíti moje krídla. I feel my wings unfolding. Body burgeoning. Eyes opening as if for the first time. Nebol som, Marko, nebol som. Ty si tiež Slovák, Marko, nie? This is how it feels to be chosen to reign above the rabble. Pitiful maggots. Come, pass. It's time. To znie zle. No jasne. Prečo neurobili cinematiky, tí bastardi? Hmla je preč. Typek je preč. Ježe, chlapci, dajte mi pokoj, prosím. Je to ten kubák, dajte mi pokoj! Horváčik, ďakujem. Ja som ho 100-krát zavriel zo sny! Ja pier dole ús, takto dlho to lecie kokos ze 30, uf, to je skotoslove. Horváč, ďakujem krásne na 30 mesiacov, šéfe, ty si pán proste. 30 mesiacov, tier 3 sabá, ďakujem krásne, Juro, ďakujem krásne, veľmi sa vážim, jak sa darí, Juro? Ten Manmong nemá konca, ja už sem, aby to skončilo. Wolfy, krásny večer, ahoj. Ach sa darí. Ďakujem, Miro. No podľa mňa, jediná vec, čo mi dáva zmysel, je k tejto soche. Vidíte tie prsia? Sexy.
pohodička, mám Mad Monk, ale je to nechutné. Je to fakt nechutné. Oj. You're alive, brother. Of course you are. We can't be killed easily, you and I. But I did begin to wonder. It had been so long while you slept. I thought you might never wake. Tell me, are we still linked? Good. I've missed you. There's so much I wish to see. You will take me with you. In here. Aren't you glad we're not made of flesh and blood? Aha. Kokos. Aha, dívej. Touch the gate. Touch the pillar. Okay, choose the character. To sú špiny. Foundling. The foundling starts a cycle with a random stat increase. To sú špiny. No tak chcem radšej asi Salomona, nie? Alebo kráľa radšej. Počkaj, jaký cycle? Počkaj, jaký cycle? Nechcem začnúť žiaden cycle. Mačička. Fúr sa nás bojí. Fúr sa nás bojí, to nemá konca. To nemá konca, čo ja to nedávam. Fuj. Mám dosť. Všetko je vykradnuté. Týpek je preč, očividne. Ja... Ja tu zabijem ešte. Nemám ani peňaží. Typka je skamenená. Aha. OK, tu je jedna gejta. To je ako, tady neprejdem, či ak? Neprejdem, aha, to je zablokované. Tu ležia telá. Salomon, ja by som možno... Salomon má dosť... Ja chcem môjho... Prečo nemôžem aj môjho špinavci hnusný? A moju zbraň? Mám už aj moju zbraň. Running gate has appeared in Fulgrim. OK, to je čo toto? Brána rún. Môžem platiť nejakými, teda tými tarmi a... Fuj, to je nechutné, čo je fakt zle, fuj. Čo ti dáva? Oh, čau Oliver, krásny večer, serus. Keba som mal naposledy pred pol rokom, ktorý mi aj tak kúpila spolužiačka, ktorú som na druhý deň zase pozval na večeru do reštaurácie. Wolfik, tyk drak. A volí, nakoľko nie som občan Českej republiky, nie, ale príde mi sympatický generál, nevedno prečo. Ďakujem za to názor, Wolfik, ďakujem, nepodobne. Výborné, mal som síce na PN, keďže som párkrát takmer poboskal podlahu z kola, bo joj. Ale liečime sa z toho. Takže prvo radosť dať sa dokopy a potom makať zase s autami. Úplne chápem. Prosím vás, spustite reklamku, kúpil Dominik. OK, no ale... To je sestra, tu je pilár. Ale aký cycle, ja som chcel tú hru nejako dohrať. Či to som posral teraz, či čo som spravil? Von sa ísť proste žiadno nedá. Aha, tu sú gitary. Mhm. Takže to som odišiel... Čakaj, premyšľam, že keď príjem k nej... Kam sa teraz vrátim vlastne? Či sa vrátim do normálneho sveta a budem mať zbrane a všetko? Alebo že čo to je vlastne toto, vieš? Že kam som išiel? Lebo vôbec nerozumiem, že kde som. Že kde som sa dostal. Chápeš? Som ako Salo... Som... Dobre. OK. Toto som ja.
Všetko je tu v takom stave, akom tu bolo, až na to, že typek je preč. Enter hall, aha, tam je jama, no ideme, jasne. Nemám žiadne hryby, ale čo? Ideme nejaké nazbierať? Ideme nazbierať huby ešte. Do fajtu. Tento typek nám zrušil nám... dáme si hudbičku. Ideme nazbierať huby. A keď nazbierame huby, tak pôjdeme do fajtu. Na final bossa, tuto sme mali. Tuto sme mali asi tiež, že? Jasné. Krásne, jak umierajú proste na ranu typkovia, ktorí sme zabíjali pol dňa. To je proste úplná topka. Zabíjali sme ich pol dňa a teraz zabíjame na ranu. Kde boli hubičky ešte, premyšľam. Tuto doľava, že? Tu nie hore, ale sem doľava, tu je jeden. Boh som vás zabiť zase nechcel, ale to nevadí. Daj mi život. A ešte raz. Je to lepšie ako ich iba zabiť, ale môžeme si takto z nich ukradnúť život. Skrytý místo, the switch. Ste pustili vy? Tože tu je to miesto, kde je tá Gríša. Prosím vás, nedajú sa niekde vypnutie oznamenia zo Steamu, že niekto zapne hru. Mám ich vypnuté, dajú. Jasné, že dajú, Oliver. To je prvá, čo som vypínal. To je taký pain, chápeš? Koho zaujíma, že tam asi... Ale musíš dať asi nerušiť, alebo také niečo. Lenže potom ti podľa mňa nebudú vyskakovať ani správy o tom, že... Ešte tu dole je potom jedna huba. Nebudú ti vyskakovať, myslím, že ani správy o tom, že ti niekto napísal, no. Ale že ja po večeri z reštiky nič sa nedialo, našla si iného. A nezlomilo ma to, bo naopak pochopil som, že život sa zdá byť niekedy zložitý. Treba poverať, je, tak ale pozri sa. O čom by to bolo, keby proste... Chápeš, ja ti to samozrejme prajem, Wolfik, ale pokiaľ nebola pre teba tá práva, tak ti ju neprajem. Prečo? Lebo to nedáva zmysel. Ja ti neprajem, aby si bol s babou, s ktorou nebudeš šťastný, chápeš? A to mohla byť ona. Nikdy sa nedozvieme, možno dozvieme. Každopádne to, že má iného, to vôbec nič neznamená, no. To vôbec nič neznamená. Dobre, ideme do tej, ideme skočiť do diery. That what she said. Tieto huby už by mohli byť dorastené. Jap. Ešte na spawn som mohol ísť, ale už kašla na to. Iba cez nerušiť. Ja, vieš čo, povedz mi, keď to dohráme, Oliver, jak to ešte budeš? Sa spýtaj a ukážem ti, jak to mám ja. A one, ja by som asi zmenil ešte jednu vec a to, že by som chcel asi byť... A asi dobre. One, že by som ti to ukázal. Ja o tomto to viem jedine, že chat bude vedieť. Pravo to zoznam priateľov, hore máš pravo šipočku, za nerušiť, no dívajte na to. Trapko, zaserenkany. It's all wrong. The visions have dissolved into darkness. There is no ascension. Only an endless abyss growing.
isolated place after all. But why should you get to escape while the rest of us remain mired in this miserable pit? It's senseless, this injustice. If I can't ascend, neither will you. No one will. To bude zaujímavý fight. Najprv sa naučí taktiku. Tak. Pome. Sliepočka. Za ťa pohode. Možno musím skamenieť. Tá voda stúpa, aha. Počkaj, on fakt vie zavolať typkou. Počkaj, no tak to som rytí. To som nečakal toto. Tak, aha, tá voda už klesla. OK, čiže stúpa, potom zavolá typkou a potom klesne. OK. To je trápko.
To je trapko. No jasné, že sa nemôžem brániť, keď ležím. Ale ako ide to celkom pohodičke. Celkom ma rozbíja, ale ide to. Moc skoro, no. Moc skoro. To je taký trapák. Kde? Moc skoro, no. No udri. To nebude udrieť. Aha. Ale no tak. Riešim. Ja som tupec. To je taký trapko. Tak. On sa preválil a zabil ma? Haló, kde mám telo, kde mám telo, kde mám telo, kde mám telo? Čo robí, kámo, ty... Čo, ale čo robí? O, to čo je? Prečo je voda čierna? O, nie, tam bol vír nejaký. Nie, do pekla. Mhm, dobre. Dobre. Dobre, dajte mi plus smrť. To je degeško. On spravil proste vodný vír.
Kde je moje telo? Kámo, kde je moje telo? Alebo počkaj, tu nemám telo, že proste on prídem. Koľko ešte ostáva bossov? Toto je posledný. Ale hľadám, že kde mám telo? Či tu proste není telo v tomto final battle? Dostanem ho späť, až keď porazím, či ak? Ako je mi to asi jedno, že áno, lebo aj tak už si nemám čo kúpiť, že áno. Ale i tak som to chcel vedieť, no. Snažil som sa, Oliver, snažil som sa. Prečo som neaktivoval ten oný? No ale ja už nemám za čo si brať životy, no. To je trošku problém. Moc skoro. Dvakrát skočiť. Skotosko dvakrát. Musím najprv pozabíjať týchto po jednom a potom. Aha, som zabudol na tú rybu, no. Kokos. Zabudám na neho, no. Som instantne mŕtvy už. To je zbytočné bojovať. Takže vojaci idú. Vojaka!
Do riče! Povedal som vojaka. Teraz ma to... Dobre. Dobre, sa poser. Mňa to na normálne voda nezastavila, lebo voda není nepriateľ a tá voda ma odplávala ďalej. Ja som sa nemohol respawnovať a zabilo ma to instantne. Potrebujem heal. Potrebujem heal. Bez healu tam nemôžem ísť, no. On ma vybaví dosť celkom. Už len kúsoček. Som prišiel na to, jak to mám robiť, takže pohoda. No divaj, teraz tam mám telo. Zavolám Wormfish, lenže som zobral mimo tela. Asi hej. To, čo som stratil, v podstate pre mňa nič neznamená, to sú iba peniaze. To zarobím naspäť, raz, dva. Potrebujem si nazbierať hubičky a zobrať peniaze a kúpiť si tých potkanov na špejli, aby som vlastne mal jedlo. Že to je pohodička. V pohode máme 45 a zabijame bossa a to za pol hodinku máme hotové. Idem vyzabíjať pár typkov. Hej, tu si pozbieram hubičky. Plná pohodenda, máme chill. Tak. Dobre, ja prestaň už machať do vetra. Môžeme si vyskúšať nové, no máme nejaké zhnité jedlo, na začiatok tiež pohodičke. Tu je ďalší. Tak, môžeme. Aby som sa vyskúšať to ľadové párovanie, čo to robí. Dobre. Aha, vyskočím z tela, párkrát ho kopnem. OK, tak zaujímavé, neviem, čo si o tom myslíš, zaujímavé. Pohodičke. Ja si myslím, že bude lepšie, keď si dám... Mám glimpsy. Keď budem zabiť tie gryše, tak tie mi dajú najviac peňazí. Takže premyšľam, u tejto sa nedajú kúpiť tary? Potrebujem tary, lebo potrebujem obchodovať, takže potrebujem iba tary, nič iné nepotrebujem. Počkaj. To má vypredané hento, či čo to bolo? Obchod mi daj. To stojí až 15 glimpsov to stojí, ale ja nejaké glimpsy myslím mám. Tu mám tary nejaké. Tu mám glimpsy nejaké. No, asi tak. Táto zbraň myslím, že sa už vylepšovať nedá. Ale mohol by som zobrať tú bazuku, ale na to potrebujem 8000. 8000 a môžem strieľať z bazuky. Čet, chcete bazuku? Chcete bazuku za 8000? Mám 15 glimpsov, ale tie sú dosť zácne, tie nechcem miniať úplne. Dobre, ideme one, spravíme toto, dáme si tmu. Daj mi hmlu. Tak, ulož mi to. Tak. A sú tu dve gríše, tak zabijeme obe a bude pohoda. Na tom sa nabalíme. Ešte jedna. Tak. Kde je prvá? Ani neviem. Oni sa tu... Prežijem pár skokov, aj tak na mňa ich pár skočí z hora. Tu je jedna, poď ku mne, poď sem. Tak. Keď si sprosta, tak ti treba. Už len kúsočok, jo. Kde bola tá prvá gríša? Tá bola...
Počkaj, prvá viem, kde bola. Prvá bola... Aha, už viem, kde sú obidve. OK. Neviem prečo, ja je spadla do pasce. Ježe, prečo ku mne beží Gríša, ktorá, teda tento jedovatý, ktorý je hitnutý, vieš? Čo môj? Nepovedali ti, čo sa deje? No už je to jedno. Ježiň, ja som tak sprostý. Môžem do tej istej pasce skočiť 300 krát. Tak, prejdeme okolo žaby. Na prvýkrát som sa snažil, no, že by som myslel, že to dáme na prvý. Ale na prvý sme to nedali, no. Tu je za rohom ešte jedna. Tak. Na tej podstate len zarobiť 8000, no. Dobre, super, nevidím, lebo tam bol retardovaný stan proste. Ježiňa, táto sa zase odkiaľ vzala, táto malá? Poď sem. Proste odkiaľ sa vzal tento potkan tu? A prečo mi tu kazí kšefty? Jasné, mám plné hápko, lebo som odišiel, no. Ma porazil stan. Tak 6 glimpsov. Nevideli ste, koľko tárov mi to dalo? Nešimli ste si náhodou, koľko tárov mi to dalo? A druhá je... Musím sa dostať do kempu. Tak. Dobre. Že na mňa nikto nezautočí, potrebujem... Žaby dávajú staminu, ja potrebujem život. Mám tary ešte. This fool slowly rent from your shell, does familiar with the full nectar ability. Ok, takže to mi nedáva. Takže to mi nedáva tary, hej? Ne, nedáva. Potrebujem život. Potkany. A potkanov si kúpim v obchode. No nemám si za čo kúpiť život. Tu sú ďalšie hubičky. Tak. Ale to sú jedovaté do pekla. Dobre. A môžeme ísť ešte na druhú Gríšu. A druhá Gríša je... Sme v centre. Takže tam. Ale nemám hapko, no tak príjem o jedno hapko, no je tam toho. Dobre, skoro. Skoro ti to vyšlo. Tam je ďalšia, no na konci, lenže tu na mňa furt skáču.
No a tu je ďalšia Gríša, lenže tu ich je veľa tých, čo budú na mňa skákať počas fajtu, no. Alebo nie? A možno aj nie. Jedne, že by hej? No, jasné, že hej. Dobre. Daj mi hubičku rýchlo. Papa, papa mne ise. Ja sa musím učiť na pondeli by Vany. Ahoj, krásne večer, prajem. Čauko, čauko. Dobre, ideme vybaviť túto Gríšu. Poď sem, nech sa tu môžem hýbať. Poď sem. Ideálne by som neumrel, no. Jasné. Tak, toto je dobre stará pesnička. Koľko mi to dal? 750. 750 je za jednu. 750 je za jednu. Koľkokrát musím zabiť, aby som mal 8000, keď mám 5088? Chat, doma kalkulačku, prosím. Doma kalkulačku. I need your help. I need your help. Potrebujem vedieť, koľkokrát musím zabiť tú prerastlenú, odpornú, hnusnú, škaredú stvoru, aby som mal bazuku, ktorá stojí 8000, keď za jedno zabitie mám 750. A ešte mám tam ďalšiu premennú vám tam hodím, ale potrebujem najprv tento základný výpočet. 2013 tutoriál Banger, tomu ver. Tomu ver, Šaňo. Dobre, takže všetko je reštartované, môžeme ísť znovu. Dobre, ešte raz, to nemôžem, toto čo som spravil, keď presne viem, kde ten typek skočí, aj tak ma vybije, to čo je? Trikrát? Trikrát musím zabiť, aby som mal, dobre, OK, takže ešte raz, no podskoč sem. Tak, tu skočí ďalší. A za tie glimpsy kúpime, one, za tie glimpsy kúpime... Kúpime tie tary ešte. Tento nektar netuším, na čo je popravde. Páže, som zabudol. Tento nektar, na čo je ten nektar? Ja to skúsim vypiť, počkaj. Tento nektar, na čo mi to je? Ono ma to vyhodí z mojho štítu. No, a na čo to je dobre? Chápeš? Čo tým získam? Ja som tu pedzere. Počúvaj, nezískam tým to, že vlastne mám plné hapko. Teraz mi to napadlo. Nezískam týmto, že vlastne keď sa vrátim do svojho shellu, tak mám plné hapko. Kam potrebujem ísť? Potrebujem ísť...
Hen ten jedovatý je jednoduchší, ja budem chodiť iba k tomu jednému asi. Ono je zbytočné chodiť po dvoch. Tak, doprava. Tak. Tu skočí jeden z hora. Tak. Tak, to je trapko. Vidíte, čo spravil? Ten jeden ma vyhodil z toho púzdra. A druhý na mňa skočil. To je trapak. Tak, toto obehneme zozadu. Tak alebo aj nie. Sem, tu padne jeden. Tak. Tuto tesne pri tej hube padne druhý. Tu by mi nemal žiaden. Dobre, v poriadku. Ale skôr, čau Cezár, čau. Táto songa má 8 rokov, mne je zlé. Ďakujem, Kobro, za výpočet.